Dobrý deň, v dnešnom videu vám ukážem ešte zostavy, ktoré je potrebné po uzávierke povytláčať pre účtáreň, respektívne pre kontroly a tak ďalej. Budú to zostavy tržbové a zostavy obratové. Tržbové zostavy sú o tržbách, o predajoch a tak ďalej, čiže je jedno, na ktorom sklade tú zostavu robíte. Nemusíte vybrať žiadny konkrétny sklad. Zostavy, tržbové zostavy. Viete si sem napísať dátum, aký chcete. Dvojklikom sa vám otvorí kalendárik. Viete si dátumy vybrať. Prípadne zvoliť rýchlou voľbou včera, aktuálny alebo minulý mesiac. Máte tu záložky kasy, kde vidíte všetky pokladne, ktoré používate. Tieto sklady tu sú kvôli tomu, že sú tam aj zostavy spotreby a cez sklad 41, 42, 43, cez sklady vznikajú spotreby, ktoré robíte cez odpočet. Preto sú tu aj tie sklady. Ďalej sú tu dátumy a časy uzávierok. Každá kasa, každý deň by tu mala byť. Skupiny, dá sa to vyfiltrovať, keby ste chceli len nejakú konkrétnu jednu skupinu, ale to v podstate nechávame vždy všetko a používame zostavy. Zostavy 1 veľmi nevyužívame. V zostavách 2 používame zostavu číslo 12, stĺpec číslo 2 po daňových sadzbách. Táto zostava je vhodná pre účtáreň. Podľa toho účtujú DPH, ktorá je z pokladni. V zostave si môžete vybrať, aký druh platby chceme. Nepotrebujeme dávku a nepotrebujeme kredit, nakoľko kredit je všetko, čo sa týka fakturácie, čiže to v tejto zostave nepotrebujeme. Čiže dávka a kredit môže ísť von. Pripravím vám systém zostavu po kasách, čiže pokladňa, názov pokladne, druhy platieb rozdelené podľa sadzieb DPH. Na konci je to ščítané za všetky pokladne, celková suma, ktorú ste prijali v hotovosti a platobnou kartou. Túto zostavu si môžete vytlačiť, poprípade cez export súboru vyexportovať do ľubovoľného formátu. Keď to potrebujete poslať e-mailom, uložte si to ako PDF-ko, dajte vyexportovať. Systém vám pripraví PDF súbor, ktorý si uložíte niekde v počítači a potom následne ho viete mailom odoslať. Čiže pripraví sa vám PDF-ko, to si jednoducho iba uložím, kde potrebujem. V prípade ešte si ho môžete aj, keď ho ukladáte, môžete si ho premenovať, aby ste vedeli, čo sa jedná. Čiže dám si, že to chcem na pracovnú plochu. Názov chcem Foxconn na DPH 05 2024. Uložím, môžem odoslať mailom. Toto je jedna. Ďalšia zostava bude takisto tržby podľa druhov platieb, ale po uzávierkach, stĺpec číslo 5. Tu vám ešte ponúkne ďalšie výbery, čiže chceme po kasách, chceme tú dvojku. Odtiaľ to zase môžeme dať kľudne preč dávku. Tu systém rozpíše tie tržby po dňoch a po jednotlivých pokladniach, čiže na kontrole to vedia rýchlo skontrolovať. Tu vlastne sa to dá porovnávať s dennými páskami, ktoré vy máte z pokladne. To je väčšia zostava, nakoľko sa to pripravuje každý deň samostatne. Takže chvíľku to trvá spracovanie. Čiže je tu zostava Foxconn kasa 1,
Toto máte na uzávierke, ktorú máte z pokladne 2.5. o 13.21. Je takáto celková suma rozdelená na druhý platieb, na daňové sadzby. Znovu vytlačiť, po prípade vyexportovať, ako uznáte za vhodné. Ja už nebudem ďalej exportovať, čiže ja si to zatvorím. Zatvoriť náhľad reportu, môžeme ísť na ďalšiu zostavu. Ďalej budeme tlačiť zostavu tržby podľa manažérov, toto je prevedenie, aby vedeli tržby za jednotlivé vaše strediska, čiže za kuchyňu, bufet, kaviareň, prípadne keď máte viac bufetov, za každý bufet samostatne. V tejto zostave jedine čo je, tak výpovednú hodnotu nemá kuchyňa, nakoľko na viacerých vašich prevádzkach predávame jedlá za dotované ceny, čiže systém počíta do týchto tržieb dotovanú cenu, čiže nepočítam vám tam obec za, poviem príklad, 5 euro, ale za euro, alebo za dotovanú cenu, ktorú máte. Čiže kuchyňa nie je presný údaj, alebo nie je správny údaj. V kuchyňu treba zobrať skôr z podkladov na fakturáciu, ale bufety a ostatné strediská by mali mať úplne presnú tržbu, ak máte samozrejme správne nastavené umiestnenie jednotlivých položiek. Zase dávka nie je potrebná. Máme tu rozdelené sklad kuchyňa, toľko to. Sklad výdajňa Foxconn, taká tržba. Kaviareň, taká tržba. Znovu vytlačiť, po prípade exportovať, čo označia za vhodné, zatvoriť. Ďalej ešte máme zostavu, ktorú viete si tlačiť aj na kasách. A to sú predaje. Tu nás sa to volá, je to 21, počet predaných jedál. Čiže tu si dáte, že chcete po názvoch. Tých variant je tu veľa. Čiže v tomto kľudne sa môžete popozrieť, ak by sa vám nejaká iná zostava hodila. Treba len vyskúšať. Po prípade, keď neviete, napíšte, čo potrebujete. Ja vám viem napísať potom, ktorá zostava je na to vhodná. Čiže počet predaných jedál, toto si robíte bežne na kasách po predaji obedov, že si tam zaklikáte, že chcete vidieť menu, koľko sa predalo. Tuto to viete vlastne spraviť za celý mesiac na jednu A4 a jednoducho vytlačiť, keď chcem vedieť počty predaných jedál alebo akéhokoľvek tovaru, či to je bufetový alebo kuchynský. V podstate tu vo foode to už máte všetko spojené. Rieši sa to cez tržbové zostavy, čiže takisto nezáleží na tom, na ktorom sklade to robíte, lebo tržby si pozeráme na všetkých skladoch a v podstate všade budete mať tie tržby také isté. Čiže počkáme, kým sa spracuje zostava. Tu budete mať možnosť použiť výber druhov, čiže či to je cukrovinky, nápoje, menu a tak ďalej. Budete si to vedieť zaklikať, za chvíľočku vám to ukážem, len počkáme, kým sa spracuje.
To sa môžete vybrať, či to chcete aj po kasách, alebo nechcete po kasách, ja to momentálne nechcem. Čiže tu vidíte skupiny, ja si dám, že nič a chcem vidieť napríklad iba extra menu. Keď tam necháte všetko, tak samozrejme vám to rozpočíta všetko. V extra menu sa nachádzajú tieto dve kalkulácie, čiže chcem vedieť predaj len týchto dvoch kalkulácií, tak mi to systém pripraví a ukáže mi, že fit šalát bol predaný toľkokrát, minútka 1 bola predaná toľkokrát, minútka 2 bola predaná toľkokrát. Čiže tu máte tie počty za celý mesiac, za jednotlivé druhy. Ja som si vybral len extra menu, čiže tá zostava je malá. Takisto tu hore možnosť exportu alebo tlače, čo treba. To je z tržbových zostav asi všetko, čo tlačíme. Ostatné veci, hovorím, kľudne môžete popozerať, nie je tu čo pokaziť, môžete skúšať. Toto boli tržbové zostavy a ešte si ukážeme aj zostavy zostavy obratové. Obratové zostavy sú zostavy, ktoré sa týkajú príjem, výdaj a tak ďalej. Pre účtáreň za každý sklad, tu už je dôležitý výber skladu, ale takisto ja som teraz na hlavnom sklade, viem si tie sklady meniť tu, čiže nie je potrebné sa prepínať, ale v podstate je to za jedno, či prejdete na iný sklad. Keď som na hlavnom sklade, defaultne mi sa nastavilo hlavný sklad. Odtiaľto chcete vytlačiť pre účtáreň príjem externý, výdaj externý. Chceme to robiť podľa uzávierok. To sú tie uzávierky, ktoré sa robia na konci mesiaca. Čiže ja chcem za maj 24 do maj 24. Potvrdím. Znovu to viem odfiltrovať podľa partnerov, podľa skupín. Áno. A idem do zostavy. A tu používam zostavu číslo 5, stĺpec číslo 3, sumár dokladov. Z toho vyjde pre účtáreň jednoduchý sumár dodávateľov, čiže z Bitfoodu sa prijali tieto doklady, tu sú ich parovacie znaky v takejto hodnote. Od Chrienu sa prijali takéto doklady v takejto hodnote. Znovu vytlačiť, poprípade vyexportovať, odovzdať do účtárne. Čiže toto treba spraviť za každý sklad. Príjem externý a výdaj externý, zostavy, prehľad dokladov, trojka. Ďalej v týchto obratových zostavách je veľmi dobrá pomôcka, keď hľadáte nejakú chybu. Pohyb na jednej karte. Keď si zafejknem prvé poličko, systém mi ponúkne zoznam kariet, ja si vyberiem napríklad brinzu a on mi ukáže, čo sa na tej karte brinza v priebehu mesiaca máj dialo. Áno, čiže vidíme, že počiatočný stav bol 0, sme na hlavnom sklade, čiže samozrejme počiatočný stav musí byť 0. A tu vidíte, z kvalitét sa nakúpilo koľko brinz za toľko peňazí. Z kvalitét sa nakúpilo toľko. Tu vidíte, že tá brinza bola vydaná na kuchyňu. Znovu sa nakúpilo od kvalitét. Znovu sa vydalo na kuchyňu. Čiže kúpili ste celkom 44 kg brinze v takejto hodnote. Toto viete použiť aj keď hľadáme chybu, prečo nám neodpísalo nejaký tovar a tak ďalej. Na tých strediskách, ako je kuchyňa, tam už uvidíte alebo kaviareň, alebo výdajňa, alebo bufety. Tam uvidíte aj výdaje kasov, čiže tam už je to o tom, že tam viete pozrieť, koľko ste nakúpili, od koho ste to nakúpili, kedy, aký bol počiatočný stav a akým spôsobom ten tovar odišiel.